Volám sa Zuzana Koželová a pracujem ako očná lekárka v Gemini od roku 2012. Ja som najskôr odišla študovať do Českej republiky, asi aj kvôli úrovni vysokých škôl v Českej republike, to ma tak najviac motivovalo. Pochádzam až z východného Slovenska, z Košíc, takže to možno nad tým človek trošku premýšľal, že či ísť až tak ďalej, ale nakoniec som sa rozhodla, že áno, že to bude to správne rozhodnutie. Prečo som sa rozhodla pre oftalmológiu? Jednak mali sme aj v rodine očnú lekárku, tak možno čiastočne aj preto som nad tým premýšľala, ale asi aj preto, že je to také vhodné povolanie pre ženu z toho pohľadu, že sa dá sklbiť tá rodina, tá práca. Človek, ktorý sa rozhoduje prísť pracovať do Českej republiky alebo do Gemini, tak určite netreba sa báť. Myslím si, že ten kolektív, napríklad aj pracovný, že je napríklad u nás priateľský a snažíme sa navzájom si pomáhať a napríklad vždy sa dá poprosiť o radu aj starších kolegov. Na práci v Gemini ma baví najviac tá pestrosť, že človek nerobí každý deň úplne to isté. Striedajú sa rôzne tie ambulancie, buď všeobecná, alebo vyšetrovanie pacientov pred refrakčnými zákrokmi, pred operáciami šedého zákalu. Taktiež tá chirurgia, niekto je viac chirurg, takže viac je na tom sále, ale tiež môže pracovať aj v tej ambulancii. Atmosféra u nás na klinike, myslím si, že je veľmi taká priateľská. Sme dobrý tím a kolektív ľudí. Dá sa povedať, že sa vždy do práce teším aj kvôli tým kolegom. Nie iba proste, že chodí človek do práce iba tak, že musí, ale že je to vlastne príjemné prostredie a koľkokrát ako veselé.